Na strategickom území Valaliky vzniká nový závod automobilky Volvo. Pôjde o prvú automobilku na východnom Slovensku. Ročne sa tu bude vyrábať 250 000 elektrických vozidiel. Miliardová investícia prinesie celkovo 12 000 pracovných miest. Areál sa nachádza južne od Košíc pri obci Valaliky. Nedaleko prebieha výstavba rýchlostnej cesty R2, ktorá tvorí obchvat Košíc. Štát sa zaviazal pripraviť toto územie na príchod automobilky. Momentálne tu prebiehajú hrubé terénne úpravy. Nasledovať bude zhutnenie podložia, vybudovanie odvodňovacieho systému a dočasných staveniskových komunikácií. Súčasťou zákazky je aj vyhotovenie projektovej dokumentácie a inžinierske činnosti. Zákazku za 46 miliónov eur realizuje konzorcium firiem Hochtief a Viacorp. Cieľom projektu je príprava staveniska na výstavbu závodu. Automobilka Volvo očakáva spustenie výroby automobilov v roku 2026.